Dobré ráno, ahojte, vítajte v dnešnom vlogu. Dnes mám pre vás zákulisie z natáčania nášho druhého e-booku. Je to pre mňa špeciálny deň a chcela som si ho nejako zväčšniť a ukázať vám, ako bude prebiehať natáčanie toho druhého e-booku. Tak sa na to veľmi teším. Teraz máme doma takú rodinnú, organizačnú časť, keď potrebujeme všetko navariť, pripraviť a príde babka sa postarať, takže musíme prv tieto veci riešiť. Ja už som si spravila taký klasický make-up. Včera večer sa mi podarilo dokabať nechty a mám ich rúžové. Nevidela som v tej tme. Nie sú škaredé, ale čakala som proste, že to bude tá moja klasická nude. Je to pekné, len bola som neprekvapená. A veľmi rada by som vám v tomto vlogu predstavila aj kozmetiku, s ktorou som veľmi spokojná. Hlavne aj pre moje deti, aj pre moho manžela, aj pre mňa. A na Instagram vám chcem hovoriť o dobrých veciach, ale aj na YouTube. A tak vám chcem predstaviť Avène aj tu, keďže som v kúpeľni. Chcem vám predstaviť dve rady. Prvá rada je tá pôvodná, ktorú používame už viac ako rok a je to Xeracalm AD. Je to vlastne umývací gel a relipidačný balzám. Je to kozmetika, ktorá je vhodná od narodenia dieťatka od prvého dňa. Presne tak! Ktorí majú suchú, svrbivú pleť so sklonom k atopii a k exematickej pleti. Dokonca tento relipidačný vlastne krém je označený ako sterilná kozmetika. Majú špeciálne balenie, kde sa nedostane vzduch, čiže ako dlho ho používate je úplne jedno, pretože obsah je stále nemenný a tým pádom tam nie sú ani žiadne konzervačné látky. Toto je prvá kozmetika, ktorá veľmi pomohla mojim deťom a prestali mať suché stopy na telách. Vďaka tomuto myciemu oleju, ktorý sme začali používať, vedia byť v tej teplej vode aj 15-20 minút. Moje deti sú ako ryby. Nechcela som ich tam predtým nechávať. Skôr som ich sprchovala kvôli tým problémom s kožičkou. A odkedy sme vlastne začali túto kozmetiku používať a odkedy som vám predstavila, mám toľko na ne pozitívnych feedbackov od vás, že vám to funguje, že dokonca ešte je to pre vás aj lepšie ako nejaké mastičky, ktoré vám predpísali v lekárni. Takže je to čistý zázrak, ktorý si myslím, že treba spomenúť. A majú teraz novinku. Je to taktiež pre suchú pleť, ale nie je to potrebné aj keď, teda respektíve je to pre suchú pleť, ale keď nemáte exém. Volá sa táto rada Xeracalm Nutrition a tu je to mliečko trošku iné, tu je to mlieko hydratačné, ktoré je fantastické aj pre mužov, ktorí majú, ja neviem, chlupy a ťažko sa im roztiera nejaký iný krém, veľmi dobre sa roztiera, veľmi rýchlo sa vstrebáva, je perfektný pre mňa, ja väčšinou keď deti kúpem, tak si ho dávam, neviem, na nohy, na ruky, na celé telo, rýchlie. A toto je taktiež výborný mici gel, obidva vlastne striedame teraz, dievčatá si vyberajú každý deň podľa farby, lebo proste už netrpia žiadnym exémom, odkedy sme to začali používať, chvála Bohu. A majú neutrálne pH, neštipu v očiach a dávam im to aj na vlasovú pokožku, pretože aj tú vlasovú pokožku to ukľudňuje, keď sú suché miesta, je to všade výborné. Tak som vám chcela tejto kozmetiky ešte aj povedať. No a teraz rozmýšľam, aký outfit si zvoliť na dnešný deň. Ale stále mám v pozadí v hlave, že by to mali byť čierne leginy, čierna podprsenka a čierny crop top, aby som v podstate nevyklikovala ešte aj ja som outfitom v nejakej farebnej posilke, kde je plno ruchov, strojov a tak. Veľmi sa na to teším. A uvidíme. No predtým to bolo také, že sme to natočili na statickú kameru, bolo to veľmi taká komorná atmosféra, točili sme to vlastne len my dva s Jankom. A teraz budeme mať vlastne kameramanov, ktorí to budú točiť jeden na dynamickú, na statickú kameru. Tak sa na to veľmi teším, hlavne sa aj teším, že to bude opäť nejaká zmena. A ešte som vám chcela vlastne povedať, ako vznikla tá myšlienka celá vytvoriť e-booky. A vzniklo to presne vďaka vám, pretože ja keď som začala v podstate nedávno, neviem či to bol august, začať cvičiť konečne, tak som riešila, že jej, už som v posilke, už cvičím, už je to super. Toľko som dostala správ od mamičiek, že aj oni by chceli veľmi cvičiť, ale napríklad nemajú finančné prostriedky na to, aby si mohli dovoliť permanentku, trénera, nevedia čo a jak.
Hanbia sa, presun do posilky je proste zdlhavý, ísť tam, ja neviem, MHDčkou hodinu, hodinu späť a ešte cvičiť proste, že je nereálne odísť od detí, čo úplne rozumiem. Tak som na prišla sa manželom a som povedala, že Jankovi musíme vytvoriť nejaký domáci tréningový plán, ktorý bude dostupný pre všetky ženy, aby si mohli zacvičiť, lebo proste je to potrebné. Pre nás je to veľmi potrebné a niekedy to cvičenie je lepšie ako čokoláda na náladu, pre mňa teda určite. A tak sa teším, že už desiatky z vás majú ten e-book tréningový plán na doma. Ale na margo toho prišli aj požiadavky na to, že dobre, ale ja už chcem ísť do posilky a môžem, ja tiež chcem vybehnúť a odísť od detí, trošku sa tam skryť, ale tiež neviem čo a ako, ako by sa mala začať, ako by to malo vyzerať. A toto vám ideme urobiť teraz, vlastne to bude druhý e-book o tom, že vám podrobne vysvetlíme každý jeden cvik, ako sa má cvičiť, na akom stroji. A urobím vám taký univerzálny a fantastický tréning, že aj moja dcera tu búcha od radosti stále. Je v poličkách ktorá veci, čo vám poviem. Takže sa na to veľmi teším. Teším sa, že vám takto môžeme pomôcť. Lebo ja to beriem tak, že vám tým pomáhame a ja som stále rada, keď vidím, že ženy proste sa dokopu a nájdu si čas na seba, pretože je to... Presne tak! Lebo je to náročné, lebo čo? Zavrieme ich tak? Nezavrieme. Nedá sa to, tak sa teším aj z toho. A samozrejme, ide 1. január a veľa ľudí si dáva predsavzatie a ja nechcem, aby to predsavzatie bolo len také, že idem cvičiť a nebudete vedieť, čo robím. Bola som prerušená, lebo mi volal Janko, čiže nechcem, aby to predsavzatie vyzeralo tak, že idem cvičiť a nebudete vedieť, čo, nevie, že si poškodíte, alebo budete cvičiť. Slabo, nie, nemáte sa čo obať, môžete s nami a bude to super, či už v posilke alebo doma. Tak všetko nájdete na zmensujetelo.sk. Ja už idem za mým dieťaťom, pretože už mi tu vybralo skoro celú poličku a teda vás budem sprevádzať dnešným dňom. Teším sa, že pozeráte toto video. Buch, všetko musíme buchať, utierať. Čo? Olievka. Zemiaky som teraz dala. A tu je rýža a preleu, ešte dodatočne cuketa, morčacie, zemiaky, mrkva. Čaute. Čau, mamo. Makáme. Sa mi zdá, že tam budeme aj na čas. Dohodli sme sa na 12 a celkom sa nám to podarilo. Tam za 3 minúty. Dobre, tešíš sa? Teším sa, len na hlavu už premyšľam nad tým, že čo všetko poviem, aby som na nič nezabudol. Takže sa ťa nemám nič pýtať, hej? Ja som nevedela, čo si mám zobrať na oblečenie. Že či budem striedať viac outfitov, či stihnem všetko dnes natočiť, lebo je toho dosť. Tak zatiaľ mám čierne kombo. Akože, spomínam to preto, lebo to je dosť dôležité a hlavne na kameru. Kto nevie, tak je veľmi dôležité, čo si dáte na kameru, aké oblečenie, lebo to potom vytvorí celý taký dojem, nielen na takých sit-down videách, ale určite aj na takých cvičiacich. A ja by som bola rada, aby to bolo aj trošku estetičné. No, tak držte palce. Vždy čakám, čo na konci. Ej, tak čo mám povedať? Nič, čak, len nič. Vždy na to čakám. Tu na, ideme na tomto stroji, tlaky na ramena. Robíme to tak, a bude to na 100%. Ďakujem ti, žena Mašilo. Ďakujem veľmi pekne. Ako sa zatiaľ cítiš? Pojem, podľa mňa si veľký profesionál, ja viem. Som z toho unavený, lebo treba sa sústrediť, fitko je plné ľudí, každý tu niečo rozpráva, cvičí, búcha, kričí, funí. A je to dosť náročné sa sústrediť na to, čo chcem povedať, ale teším sa, sa to zvládnem. Je to super. Ďakujem. Sa mi to veľmi páči. Ďakujem, ešte ma chváli ďalej. Chváľ ma. Poď. Tak, výborne. A celý rozsah. Nádych a s výdychom ku mne. Výborne.
škole ončo. Cez ramena čisto. Tak ty to krásne demonstruješ, ale... No zvládol si. Tak je zo života, čo ti poviem. Zvládol si to perfektne. To sa cítim úplne vyžmykaný. Bolo to ťažké točiť vlog, tréning v plnom fitku za bežnej prevádzky. Sústrediť sa na to, aby som povedal, čo chcem povedať. Zvládol si to výborne, fantasticky. Bolo to super, tie tréningy sú super. Sa teším celá, ako to dopadne ten projekt náš. A ja ináč, ten tréning je fakt dobrý. Kúpte si ten e-book a ozaj budete namakané všetky. Slobujem. Dajme vám vedieť, keď bude v predaji. Sama. Poď. Už si vyčerpaná, ale ešte to zvládneš. Pomaly sa sústreť. Sama. Výborne. Jo, jak ty sa teraz snažíš. Super. A prečo máš dudku? Vyber dudku z pusy. Prídeme, áno. No poď lej, ešte dáme rukavice. Leonka, poď dáme rukavičky. Poď mu. Páči sa jej to. Dobré ráno, krásne nám nasnežilo. Takže neexistuje, že by sme ostali doma. Rozhodla som sa, že ideme do potravín, čo je dosť ďaleko. A teda som sa bála. Tu sa mám pozerať. Som sa bála, či sa tam vôbec zostaneme. Ale tlačím dve deti v košiku. A teda na kolíska to zvládajú. Takže všetko v poriadku. Od jednej ráno snežilo. A ja som si špeciálne na to dala záležať. Ale jednej ráno som sa pozrela. Takže teda sneží. Teraz je 8. Pol deviatej. A my ideme. Musím ísť dole. Dobre, môžeš. Koho to tu máme? Koho to tu máme? Dite dva, Eli. Ako? Dobre. Daj. Jaj. Čo drbátko? Už chceš ísť do kočiarika? Dobrý nápad. Áno. Tatíka to zlomila lopata. Aj, vážne si zlomil lopatu? Áno. Tak, taký plastik ľahký na pomáľu, to nič nevydrží. A čo teraz? Budete používať tvoje náradie? Teraz už nič, mamka. Tak idete dnu? Ideme ti robiť zle. To snad nie. Už idete dnu, Elka? Nie. Ešte budete vonku? Čo mi môžem spýtať, že môže hrabať lopatu? Ja sem unakol.
vlaku sa teraz už nedajú stále, lebo už je zmrznutý sneh. No my musíme zasa ísť, lebo už Lea stihla prísť. Tak to vyzerá, keď prídeme domov. Rozprestrela som všetko, máme podlahové kúrenie. Tak nech nám to pekne vyschne, lebo neviem, kde to mám inak dať, úprimne. To ešte nemáme vyriešené. Dobrý deň, už vás kamerujem. Dobrý deň, chystám si toto. Chystám si stiekačku s botulotoxínom, ideme dilatovať krk. Tu na ho mám. Veľmi mám tieto. Pani doktorka, čo to je? To sú svaly? Alebo? To sú silné svaly, ktoré sa upínajú od brady, ktorú ťahajú dole v staršom veku a treba to vyblokovať, aby sa ten krk trošku vyrovnal. Takže v mladom veku sa veľmi dá pekne pomôcť proste vyblokovaním týchto silných svalov. Je to platysma, ktorá ťahá celú hlavu dole a vlastne drží. To je jeden z najsilnejších svalov. A hlavne aj tá, ako keby tá brada má prestane tak bolieť. Tak to je celý komplet svalov, ktorý ťahá vlastne v staršom veku aj tie kútiky, preto sa robí platysma, že sa napíchá a uvoľňujú sa svaly, relaxujú a tým pádom sa aj tieto svaly uvoľnia a opticky akože dvíhajú sa kútiky. Mm-hmm. Aj tu sa píchá do kútikov. Po jeden alebo dva vpichy, u mladších stačí jeden vpich a tým pádom sa kutiky do hora dajú sa z botulotoxínu. Veselí ľudia, hej, zrazu. Hej, zrazu každý je veselý. Ale áno, niekomu prirodzene ťahá, áno, že keď má... A v staršom veku úplne tak ťahá, aha. To dole vidíte, takže treba tiež uvoľniť tento sval. Máme tu pani predavačku, pani kuchároľčku, krála zeleninku. Trošku je demotivovaná, lebo jej to mladšia sestrička berie. A občas je to stresujúce. Ale musíme sa naučiť sa hrať spolu aj napriek nepriazni plynulej hry. Ahojte, práve ste na konci videa, ktoré ja momentálne editujem, tak sa z neho teším. Takú mám radosť, že opäť nejaký vlog, máme pamiatku. My si to celkom radi pozeráme niekedy na YouTube a tie moje vlogy, ktoré máme z rodiny. A asi 4 krát počas toho som bola za Jankom povedať, ako sa z toho teším. Je to veľký rozdiel, keď máte videa len na mobile alebo na Instagrame. A potom, keď máte takéto video, tak som vďačná, že aj toto viem robiť občas a môžem. Lebo som vďačná, že ste tu aj vy. A hlavne teraz je, viete, taká uponáhľadná doba, že niekto ani 15 sekundové video proste sa mu nechce pozrieť a svajpne to ďalej. Takže tak, tie predošlé videá ešte boli u pani doktorky Januškovej z IUME v Košiciach. Tak ak sa chcete zvieriť do dobrých rúk, tak ju viete osloviť. A ja tam chodím s krkom raz za pol roka. Je to také oslobodujúce. Aj si nemôžete predstaviť, ako to prestane ťahať a boliť. No a ak ma máte nálo, ak ste to napríklad nový a chceli by ste vidieť nejaký ďalší content, tak sa vidíme na Instagrame Ltrinik. Teším sa na vás, že mi tam dáte odber. Ak sa vám páčilo toto video, budem veľmi rada za like. A idú Vianoce, tak by ste mohli povedať, či už máte vianočnú náladu. Ja som sa pokúsila dať aj nejakú takú už vianočnú hudbu do podmazu, neviem, či si to všimli. Ale už som taká, vďaka tomu snehu aj deťom sú tie Vianoce ešte x krát krajšie. Takže vám želám šťastné, krásne sviatky, lebo pak neviem, či stihnem byť na YouTube možno ešte tohto roku. To fakt neviem. Majte sa, držte sa, buďte zdraví. A vidíme sa určite teda v 2024. Ty kokso, 2024. Ledva teraz 2023 začal, ja neviem, akože kam to lieta toto obdobie. Neviem. Čaute.